Čaute, čaute. Nechcel by som ťa pozvať, chcel by som ti rovno prikázať, aby si 6.6. došiel podporiť mňa a Separa, teda hlavne Separa, ale ja ti tam porepujem tiež trošku, bude to vo veľkom lápaši pri Nitre, bude to obrovitánska party, brach, obrovitánska party. 6.6. veľký lápaš. Skoro diabolské 3.6, ale žiaľ Bohu iba dve, nevadí, dojdeš určite, bude najväčšia party, brach.